Mestská knižnica v Holíči pripravila pre predškolákov navštevujúcich materskú školu na ulici Jozefa Čabelku rozprávkové predpoludnie. Deti tak mohli prvýkrát okúsiť atmosféru knižnice a prostredníctvom hier aj bližšie spoznať klasické slovenské rozprávky. V súčasnosti je totiž veľký problém dostať tieto rozprávky do povedomia, keďže deti sú ovplyvňované modernými technológiami a dennodenne sa im núka množstvo iných zahraničných animovaných filmov. Vždy do popredia idú tie také americké, by som v úvodzovkách povedala, ktoré sa vlastne podsúvajú našim deťom a naše slovenské sú tak nejako v pozadí a tým chceme teda podporiť, aby poznali naše klasické postavy ako Janko Hraško, Popoluška, ja neviem, kvázi ďalších a ďalšie rozprávkové postavy. No a tým vlastne aj do povedomia dostať, aby aj rodičia doma čítali svojim deťom. Deti si vyskúšali svoju pozornosť pri počúvaní rozprávky, otestovali sa pri hádaní rozprávok a známych rozprávkových postav a nesmela chýbať ani tvorivá činnosť v podobe maľovania kvetiniek, ktoré skrášlia priestory knižnice. Kde bolo, tam bolo v rozprávkovej krajine, kde sa piesok lial a voda sypala? Toto sa všetko stalo. Zajačikovi, ušiačikovi bol dlhý čas. Rád by sa pohral, ale deti nemal s kým. Odrazu, kde sa vzala, tu sa vzala, stala pred ním žabka. Barnavá, okatá, nohatá, žabka. A ty si kto? Pýta sa jej zajačik, ušiačik. Ja som žabka, skočka, a ty? Páčilo sa mi a budú sa tešiť aj na budúce. Páčili sa mi hádanky, aj keď si teta pro nás pripraví niečo na budúce. Páčilo sa mi, ako sme kreslili kvetinky. Sa mi páči kreslenie. Tiež sa mi páčili, keď sme kreslili kvetinky a hádali hádanky. Mne sa najviac páčilo, ako sme vyberali rozprávkové postavy. Mne sa najviac páčilo, jak sme prezerali rozprávkové knihy. Podujatie sa teda tešilo spokojnosti detí a učiteliek a podľa slov pani Lukovičovej sa plánujú aj ďalšie takéto stretnutia. Na záver sa ešte deti poďakovali za krásne, spestrené predpoludne tematickou pesničkou.